Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás pri televíznych novinách Základnej školy Hutnícka v Spišskej Novej Vsi dnes vo farbách zeme a špeciálnym vydaním na tému Cena Embraco za ekológiu. Ako iste viete, naša škola získala túto cenu minulý školský rok za projekt s názvom Najlacnejšia energia je tá, ktorá sa nespotrebuje. Ako žiaci tejto školy sme na túto cenu, ako aj na našich učiteľov, právom hrdí. Tvorcami tohto projektu sú pani riaditeľka Ludaniová, pani učiteľky Hovancová a Červená a správca počítačových sietí, pán učiteľ Habaný. Aby sme vám tento projekt lepšie priblížili, požiadali sme o krátke interview pána učiteľa Habaného. Dňa 10. apríla bola ocenená naša škola s projektom Najlacnejšia energia je tá, ktorá sa nespotrebuje, a to sumou 1750 eur. Škola prispela sumou 200 eur z vlastných zdrojov. Projekt je zameraný na šetrenie energie zo svetelných zdrojov a peniaze z projektu boli použité na realizáciu výmeny svetelných zdrojov a doinštaláciu pyrsenzorov na zachytenie pohybu do vybraných priestorov školy. Pod vplyvom rád a názorov ľudí pracujúcich v tejto oblasti bola prehodnotená kombinácia produktov a teraz spodnej kombinácie pyrsenzor a halogénová žiarovka sme upustili a rozhodli sa halogénové žiarovky nahradiť v prevažnej miere LED žiarovkami, ktoré sú nielen šetrnejšie na spotrebu elektrickej energie, ale omnoho výhodnejšie z pohľadu životnosti pri krátkodobom svietení. V súčasnej dobe sú pyrsenzory v kombinácii s LED a halogénovými žiarovkami nainštalované vo všetkých sociálnych priestoroch školy. Dúfame, že po výmene LED žiaroviek a halogénových žiaroviek v kombinácii s pyramatúrami a časovačmi svetelného vypnutia dojde k zníženiu nákladov na svetelné energie aspoň o 20%. Čas však ukáže. Týmto chceme poďakovať spoločnosti Embraco Slovakia SRO za možnosť zapojiť sa do projektu a samozrejme za finančnú odmenu, ktorú nám poskytla na realizáciu projektu. Je to vznešený nápad pomáhať šetriť už aj tak dosť unavenú planétu, však Sebastian? Určite áno. A je super, že veľký podiel na to máme my, žiaci. Veď nie nadarmo sa hovorí, čo sa v mladosti naučíš? Presne tak. Akým množstvom energie sa zbytočne plýtva a pritom by stačilo len trocha chcieť? Ukážme si najčastejšie chyby, ktoré sa v školách robia. Takto by to rozhodne nemalo vyzerať. Predstavte si, že by všetci žiaci na všetkých školách na svete boli takí ľahostajní. Treba len dúfať, že to tak nie je. Trošku ťa poopravím, Sebastian. Nie je dúfať, ale snažiť sa vychovávať a učiť mladú generáciu, našu budúcnosť. A to je tiež cieľom už spomínaného projektu. Skúsme o dobrú radu požiadať Pata a Mata. Po krátkej reklame sa tam opäť vrátime. Nakoniec to vymysleli celkom dobre, ten padamat, nie? Áno, už sa ich len treba opýtať, ako takýto strom plný úsporných žiaroviek do pestovania. Myslím, že viacerí by chceli poznať ich tajomstvo.
Aj keď sa tu záhadu nedozvieme, aspoň si môžeme tentokrát ukázať správnu cestu šetrenia energie v školskom prostredí. Vážení žiaci základnej školy Hutnícka, pozorne sledujte, ako na to. Súčasťou projektu bol aj bohato zorganizovaný program ku Dňu Zeme 22. apríla. Žiaci si v tento deň nezasadli do lavíc, ale ako darček pre našu planétu Zem sa k narodinám rozhodli trošku pomôcť. Do obede sprevádzalo množstvo aktivít v škole, na školskom dvore či priamo v teréne. Prišli medzi nás aj pracovníci Múzea Spiša, od ktorých sme sa dozvedeli množstvo zaujímavých a užitočných informácií. Každá trieda si vypracovala svoj program šetrenia energie, ktorý by ste našli na každej nástenke. Tí najtalentovanejší tvorili básne a všetci žiaci mali možnosť overiť si svoje poznatky o úspore energie aj formou testových úloh. Na školskom dvore sa prezentovali najlepšie výtvarné práce. Časť z nich môžete vidieť aj za nimi. Tiež sa konal pokus o rekord. Najväčšia korytnačka z vrchnákov plastových fľaš, ktorý bol úspešný. Tu je krátky záber na našu korytnačku. Ľuďom na sídlisku žiaci rozdávali letáky a informovali verejnosť o možnostiach šetrenia energie. Ďalšie skupinky detí čistili sídlisko od množstva odpadkov, dokonca bola vyhlásená súťaž o najzaujímavejší nájdený odpad. Neverili by ste, čo všetko sa našlo pri našom potoku? Môžete sa sami presvedčiť. Prvý ročník tejto akcie bol veľmi úspešný. Veríme, že nás všetkých niečo naučil a že sa stane našou dlhoročnou tradíciou. Záver našich televíznych novín bude patriť krátkemu kultúrnemu programu. Báseň, ktorú si vypočujete, napísala trieda 8C a pieseň zložila a nacvičila pani Štelka Čechová s kolektívom 4. C triedy. Dúfam, že sme vám projekt Najlacnejšia energia je tá, ktorá sa nespotrebuje, dostatočne priblížili a tým splnili cieľ dnešného špeciálneho vydania televíznych novín. Ďakujeme za spoluprácu triedam 4. C, 6. C a 8. C. S prípravou natáčenia nám pomohol kameraman Štefan Kožík. Želáme vám, vážení diváci, ešte pekný deň a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Lúči sa s vami Frederika Chlancová a Sebastian Vanda. Dovidenia. Naša malá planéta, len tak sa z ňou zametá. Zastavme elektrárne a kyslé dažde, Zem to už s nami myslí vážne. Elektrinou šetriť treba, veď všetka nie je len pre teba. Začni šetriť ty aj ty, zabezpeč rozpad planéty. Cez deň svetlo vypínaj, prírode tak pomáhaj. Ak máš mobil nabitý, odpoj kábel, raz, dva, tri. Používaj iba žiarovky LED, zachráňme náš svet. Slnečné panely dobre je mať, budú nám práčku poháňať. Tríď odpadky, recykluj, nechoď autom, bicykluj. Decka, vypnime telefón, počítač, veď môžeš byť aj futbalový hráč.
Všetky zemské zdroje si každý z nás váš, lebo tento svet nie je iba náš. Yeah.